Zajrim je koniec však. Ty si ma opustila. Čo si mi nemohla byť dobrou ženou? Slávna londýnska rodina, zmietaná omylmi. Niekedy zídeme zo správnej cesty. Nenaplnenými vzťahmi. Za našich čias sa ľudia vzali a potom to ťahali spolu ďalej. Čo ten človek vlastne robí? Zabáva ma. A intrigami. Prišiel si sem, aby som prekazil ich vzťah. John a tvoja dcéra nie sú do seba zamilovaní. Pýtal si sa ich? V seriáli Sága rodu Forsythovcov. V nedeľu večer na Dvojke.